Ale do Rimasky nehráme to. Dokonca tak vrátime linky, lebo vaše to Ale to nie pije, si chorý. Si chorý. Ešte! Vidíte ani mi. Čo sme mali?
Voi doriți stimă ca fermă. Čak ho pod s ním. Rádio. Nie treba dreta. Máme ju. Thank you.
Ale hraj! Thank you.
pojď. Ještě. Ideš na to! Ideš! Evadila to! Teraz vydýchaj. Dobre, Lauro, dobre.
šanci nedajú nič. Maťo, čo vás stojíš, ty viac odskoč. Viac, meter, dva. Kde stojíš tam na mysli, odskakujú, kde ty prihávajú. Máme ju! A co ideš? Ruka! Ľudí ruka! Však to bola ruka jasná. Vidíte, že tam máva. Čistá ruka. Čistá ruka bola, chlapi. To je pískanie za toto, ty vole. Poďme, UV! Ešte si zahrajte! Poďme, UV! Hej, Maťo, hraj!
Maťo, červený! Hraj, hraj, hraj! Vydívajte sa, zober si loptu. Lebo ďalej chodte a príďte si po loptu. Blízko ste. Ďaleko chodte. Poď ďalej, ďaleko. Od neho chodte. Je gentil. Thank you.
A ideš, Laco! Čo je nám doma budú tak pískať. Počkaj, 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 počkaj.
Thank you.